vtedy, ako nám na dvor gymnázia vozili Židov. Deti už mali označené tieto Davidové hviezdy. Mama vyšla s deťmi von a začali mrieskať. Mamka, nedaj nás, nedaj nás. No ja si pamätám, v nedeľu po obede ich brali. No to rodičia a my tak sme ich išli odprevádzať až na stanicu. Lúže tam mali, tu pri kaštelu lúže. A nás vidím, idú oni. Govišol, Antališol, dcera jeho. To boli výborní ľudia. Ako chlapci zvedaví boli, tak sme sa chodili dívať na tých. Jak mala prísť fronta, dva dní predtým bombardovali Michalovce. No ta ten vzduch, jaký to bol strašný. To nedalo sa vydýchnuť, jak nás tak nafuklo. Nemohli sme vydýchnuť vôbec. Nedalo sa vydýchnuť. Otec našiel kameň na kameni dom. Rusy na 5. deň podpali. To by som nechcela ešte raz prežiť. Keď prišiel do domu, tak plakal. Hovoril, že nevedel si poradiť, že čo má teraz robiť. Preto vojna je strašne zlá. V tom 89. roku to bola radosť pozerať. Radosť pozerať na ľudí, ktorí videli šancu zmeniť. Či bola zima, pršalo, snežilo, bolo to v novembri. A hovorím, ten pocit tej euforie a toho, ako každý deň prišlo tých ľudí viacej, to bolo neskutočné. Ja som bol vtedy dieťa, takmer teda mladý chlapec a prvýkrát prišiel do Michaloviec Václav Havel. Veľmi som chcel vedieť, čo sa deje, veľmi som chcel vidieť človeka, ktorý bol ikonou revolúcie. A úplnou náhodou sa stalo, že som sa zrazu ocitol pod mestským úradom, kde vznikla taká ulička a práve asi o pár minút na to sa hneď vedľa mňa objavil on a dokonca sme sa stretli, podali sme si ruku vtedy.